Jedno ráno sa kocúrik Ferko vybral na ďalšie prieskumy. Idem sa pozrieť za kačkou Katkou k potoku, ale plávať sa nebudem učiť, veď to minule zle dopadlo. Skoro som sa utopil. Prešiel okolo prežúvajúcej kravičky Maliny. Dobré ráno, Malina. Mňau, mňau. Dobré ráno, Ferko. Mú, mú. Pekne sa pozdravili a Ferko pokračoval pomaly k potoku. Čím bol bližšie k potoku, tým bola vyššia tráva a musel sa ňou predierať. Konečne prišiel k potoku, ale kačky tam neboli. Kačka, Katka, kričal, ale nikto sa neozval. Pozoroval vodu, ako tečie, a v tom zbadal vo vode rybičky. Namočil labku do vody a rybičky sa rozprchli. O chvíľu boli späť. Ferko znovu namočil labku a rybičky sa znovu rozprchli. Aká sranda je s vami, povedal rybičkám a stále namáčal labku a vyberal z vody. Rybičky prišli a rozprchli sa. Opakovalo sa to. Keď ho to prestalo baviť, opýtal sa rybičiek. Kto ste? Mňau, mňau. Sme rybičky. A ty si kto? Ja som kocúrik Ferko. Mňau, mňau. Kocúr! Musíme sa rýchlo schovať, skrikli rybičky a zmizli. Zaliezli kade tade pod prevísajúcu trávu. Kde ste? Kde ste? Mňau, mňau. My sa ťa bojíme. Nebojte sa, ja vám nič nespravím. Naozaj? Naozaj, mňau, mňau. Chcem sa s vami hrať, povedal Ferko a vliezol do vody. Choď preč, my ťa tu nechceme. Toto je naša voda. A dobiedzali do neho. Ďobkali mu do labiek. Choď preč. Mutíš nám vodu, nič nevidíme. Choď preč. Ferko teda vyšiel smutný z vody von. Ja som sa chcel len s vami hrať, mňau, mňau, a hovoril do kalnej vody, lebo rybičky nevidel. Ako si sa chcel s nami hrať, keď nevieš byť pod vodou? Ty nie si ryba. Máte pravdu. Ale aj tak sa chcem s vami hrať. Aký divný kocúr, chce sa s nami hrať a ani plávať nevie, povedala jedna rybička a začala naháňať druhú. Ale tá jej rýchlo utiekla a potom ďalšie rybičky sa začali naháňať a Ferko ich pozoroval. Zrazu zbadal, ako jedna rybička vyskočila nad vodu. Už to mám, mňau, mňau, skríkol tak, že sa rybičky prestali naháňať. Čo máš? Pretože všetky rybičky sú veľmi zvedavé, aj tieto sa zhrkli k Ferkovi a čakali, čo im ukáže. Viete vyskočiť z vody? Opýtal sa Ferko. Samozrejme, že vieme. Je to sranda. Aha, ukážeme ti to. A jedna rybička sa rozbehla a vyskočila nad hladinu a dokonca sa pretočila na chrbátik. Krásne, to je ono, povedal Ferko. Počkajte tu, nikam nechoďte, hneď som späť. Aký je divný ten kocúr, že nikam nechoďte. Veď sme tu stále, celý rok a nikam nechodíme. Zasmiali sa rybičky. Ferko našiel kúsok konárika a ťahal ho k potoku. Tak, a teraz sa zahráme na skokanov. Ja podržím konárik a vy ho budete preskakovať. Budem ho dávať stále vyššie a vyššie. To je nič, povedala jedna rybička, ktorá stále machrovala, že ona všetko pozná, všade bola a všetko vie. Volali ju Chvastúňka. Tak ideme na to. Dajte sa do radu a jedna po druhej budete preskakovať konárik. Rybičky sa tešili, že niečo je nové v potoku. Rybičky sa zoradili a čakali na povel. Ferko, keď ich videl, ako čakajú, zavelil. 3, 2, 1, štart! A rybičky sa jedna po druhej rozbehli a vyskakovali ponad konárik. Perfektné, zatlieskal Ferko. Tak, a dám vám to vyššie. A znovu sa to zopakovalo. Rybičkám sa to páčilo. Znovu sa zoradili a čakali na štart.
Na 5. krát bol už konárik tak vysoko, že rybičky už mali problém preskočiť a 2 to dokonca nepreskočili. Znovu sa zoradili a čakali, čo bude ďalej. Ferko sa opýtal: chcete to ešte vyššie? Chcete to skúsiť? Áno, áno, skúsime to. Tak to dal už poriadne vysoko. Rybičky už nevládali tak vysoko vyskočiť a padali popod konárik do vody ako hnilé hrušky. Padali už nie pekne ladne hlavičkou do vody, ale na brúška, na chrbátiky, na bok. Už stačí, už nejdeme skákať, povedali rybičky. Akože nejdeme? Ja idem, nie je to problém, ja to preskočím, povedala rybička Chvastuňka. No to sme strašne zvedavé, tak nám to ukáž. Ferko dvihol znovu vysoko konárik, Chvastuňka sa nachystala, pomaličky hýbala zadnou plutvou, trochu zacúvala s prednými plutvičkami a premeriavala si vzdialenosť. Ešte trochu zacúvala. Uhnite, nezavadzajte mi, potrebujem väčší rozbeh. Rybičky ustúpili a ani nedýchali a čakali, ako to dopadne. Chvastuňka poriadne kmitla zadnou plutvou a rozkmitala ju na plné obrátky ako vrtuľa a vyskočila. Všetci zhýkli. Bolo chvíľu ticho. Chvastuňka preletela popod konárik v zlom uhle a nepristála vo vode, ale treskla na breh, kde sa začala mätať, ako keď Janka chcela zmerať kocúrika Ferka, aký je dlhý. Tiež sa tak isto mätal. Ferko prišiel k Chvastuňke a hrkol ju späť do vody. Tá sa konečne nadýchla vody a povedala: je to sprostá hra, ale ja už nebudem hrať také sprosté hry. Veď som sa skoro zadusil na vzduchu. Zrazu priplával kapor Karol. Čo to tu stvárate? Opýtal sa rybičiek. Skáčeme cez konárik, povedali kaprovi. A ja chcem skočiť. Veď to nič nie je. Rybičky sa pousmiali a zašepkali. Karol je ako naša Chvastuňka. Myslí si, že všetko vie a dokáže. Tak skočím aj ja. Kocúrik sa tomu divil, lebo videl, aký je Karol nemotorný a nevie si ho predstaviť, ako vyskočí cez konárik. Keď chceš, tak poď, ukáž, ako vieš skočiť. Mňau, mňau. Dám ti konárik na začiatok trošku nižšie, povedal Ferko. Ferko si dal do papuľky konárik a dvihol ho nad hladinu. Kapor si pozrel vzdialenosť, zacúval a chvíľu rozmýšľal, či to stačí. Všetky rybičky ani nedýchali a stáli ako prikované na jednom mieste. Kapor zatrepotal s plutvou, ale nedokázal tak rýchlo rozkmitať plutvu ako vrtuľa a trepal, až nabral akú takú rýchlosť a vyskočil. Všetci zhýkli. Kapor síce vyskočil na konárik, ale ho nepreskočil a strhol konárik aj s Ferkom do vody. Pomoc, pomoc, kričal Ferko. Neviem plávať. A trepal sa na hladine, hneď zasa pod hladinou, hlava hore, hlava dole. Kapor Karol neváhal a dotlačil ho k brehu. Ferko vyliezol blatový, mokrý a napitý vodou. Zakašľal. Veď som sa skoro utopil. Otriasol sa, vypľul vodu a znovu zakašľal. Všetky rybičky aj s kaprom ho sledovali. Hurá, žije, žije, vykrikli. Ferko chcel kaprovi vynadať, ale potom sa zbadal, že mu vlastne zachránil život a poďakoval sa mu. Kapor Karol povedal: To nič, mňa mrzí, že som taký nemotorný, a odplával smutný preč. Kocúrik Ferko pozdravil rybičky. Ahojte, ahojte rybičky, a odchádzal tiež smutný a mokrý domov.